Požehnaný advent, priatelia. K prvému piatku vychádza vianočné číslo časopisu Naša žilinská diecéza. V očiach manželov, rodičov, učiteľov i kňazov cítiť veľa znepokojenia, obáv, ba aj hnevu. Často sa totiž vo veciach, ktoré sa nás bytostne dotýkajú, rozhoduje na politickej úrovni bez nás. Referendum o rodine je historickou výzvou pre všetkých, ktorí žijú v nádeji. Konferencia biskupov Slovenska sa dohodla, že aj počas roka 2014 sa bude v jednotlivých diecézach slúžiť každý deň aspoň jedna bohoslúžba za kultúru života. V decembri prišiel rad na našu diecézu. Reportáž vám prinášame z 5. ročníka Medzinárodného festivalu zborového umenia Žilina Voce Magna 2014, ktorý ovládol Žilinu na 5 dní. Prvou úlohou zasveteného života je poukázať na veľké diela, ktoré Boh koná v krehkej ľudskej prírodzenosti povolaných. My sme v rámci roka zasveteného života pripravili mini-anketu so zasvetenými zo žilinskej diecézy. Všetky tvoje dietky budú učeníkmi Pána, vo veľkom pokoji budú tvoje dietky. Zapísal kedysi dávno prorok Izaiáš. Keď to čítali, pochopili, že ich výnimočnú rodinu utkal sám dobrý Boh. Mária a Rastislav Palovičovci z Martina. Projekty adopcie na diaľku sú osvedčenou formou podpory ľudí vo veľmi chudobných krajinách sveta. O svojej skúsenosti nám rozpovedala aj Zuzana Kapustová z Lietavskej Lúčky, ktorá je do adopcie na diaľku zapojená už niekoľko rokov. Tak ako minulý rok, ani tento raz nemôže v decembrovom čísle chýbať súťaž, pretože v minulom roku sa stretla s veľkým ohlasom. S odpovedaním 4 jednoduchých otázok môžete vyhrať zaujímavé ceny. V časopise nechýbajú pozvánky na pripravované podujatia, pravidelné rubriky Lekcio Divina, Kam na výlet, Detský kútik a nechýba ani recept sestry Kristíny, tentokrát to bude vynikajúca pečeňová paštéta. Prajem vám radostné očakávanie narodenia Krista.